Ahojte, vítam vás pri novom videu. Tentoraz tu máme hru Staxel, alebo Staxel, alebo také niečo. Ja som dlhšie rozmýšľal, že čo natočiť vlastne do videa tejto hry, z tejto hry. A rozmýšľal som, reku, pôjdem normálne, klasika, príbeh, toto, tamto, naučím sa kde čo ako. Ale pozornejší z vás si už všimli, že vľavo, hore, mám zapnutý Creative mod. A to bude asi také najjednoduchšie, jak pre mňa, tak vy najviac uvidíte, že čo sa tu vlastne dá robiť. A ste proste nejaká postavička, ktorá vyzerá celkom zaujímavo. A musíte proste farmiť, čo sa týka pestovania plodín nejakých a podobne. Ale samozrejme, na začiatok vždy dostanete nejaký barák, lenže problém je, že ja som ho nejak nedostal z nejakého dôvodu. Teda viem, akého dôvodu, ja som to tam odmietol, ja som všetko klikal, že nie, nechcem v tom tutoriáli. A tým pádom mám smolu. Takže si musím postavať barák. Určite vybral som si tento flek. Škoda, že sa nedá stavať ťahaním. To je veľká škoda, že proste fakt to musím po jednom naklikávať. Nebude to určite veľký baráčik. Divne to vyzerá na sebe. Fakt to vyzerá divne. Prečo nie? Do také výšky by stačilo, ja by som chcel ešte jedno. Čo som spravil? Wow, ja som sa dostal do first person. Takto. Do takejto výšky by to mohlo byť. Inak všetci, ktorí majú Starbound, myslím, dostali nejakú percentuálnu zľavu z tejto hry, takže myslím si, že super. Vlastne tak som sa aj dozvedel o tejto hre. A napísal som autorom, že rád by som si ju teda vyskúšal a niečo prípadne z nej natočil. Inak teoreticky, aby som to mal pod sebou vykopať, že... Oh shit! Čo som spravil? Ja to nechcem také... Ne! Ups, prečo? Jaha, ono viem meniť. Zastane, keď to podkopem, asi nič. Ono by sa možno stalo, kebyže to podkopem z každej strany. A to prčíc. Dobre, to je jedno. To, presne takto som to chcel určite mať v baráku. Že asi sem nepravím. Niektoré veci sa tu robia pravým, niektoré lavím. Je to dosť také zmetené niekedy. Ale predpokladám, že to je len o zvyku. To prdele. Tak? A to je jedno. Musíme to zakamuflovať tú díru. Ha, ne. Tak? No. Myslím si. Pohode, tam dáme vodu. A povieme, že to tak má byť, že proste to je... Design. Lebo všetko, čo sa nepodarí v dnešnej dobe, stačí pomenovať design a... A je to v poriadku. Ja by som si rád pozrel dvere. Dvere sa tu... Ne, chceme zelené dvere. Ono sa možno dajú prefarbiť, ale netuším, jak. Priznám sa. Oh, nice, máme dvere. Zelené. Super, vždy som chcel mať na baraku zelené dvere. Dobre. No, tak toto ide rýchlo. Tak. Spravíme to len tak zbežne. Ako určite svojím spôsobom je to zaujímavá hra a hlavne, jasné, proste treba to porovnávať s Minecraftom, ale áno. A kto má rád Minecraft, tak myslím, že by ho to celkom mohlo baviť, ale ani nie Minecraft, ale proste aj ten Starbound, Terrariu, keď to sú už troška iné hry, ale prečo nie? Viac menej, ja som Terrariu hral štýlom, že... Tak, že čo? Ja som Terrariu hral štýlo... Že sakra, to som dodrbal. Dokašľal. Sakra, ja to neviem rozbiť, potrebujem hammer. Máme hammer. Tak, jak som toho bachol. Ono možno by to trvalo... To prdele. Dlhšie, kebyže nemám ten kreatív zapnutý, ale JC je proste cheater, jak to niektorí tvrdia. Ty vole, to budú nejaké mini okienka. Máme tu vôbec okienka? Máme, Dáme si takéto rozbité. Alebo čo to je, ja neviem, či to je akvárium. To je divné. Ne, je to rozbité okno. Preč?
Vážne som ho dal, a jak ho mám počkať, toto, ne. Ono, veľká chyba, že ja to nevidím. Jak to tam dávam, no. Ne! Rozbil som si stenu. Tak dáme si tam posledný pokus na okno. Ty vole. Nevadí, nikto nemôže povedať, že nemáme okno aj na tejto strane. Takže myslím si, že to okno je tam úplne presne tak, jak má byť. Autorom určite odporúčam troška... Buď som ja taký lavý, čo je dosť možné, a netvrdím, že nie. Ty vole, ja tu mám fakt díru. Koľko to trvá dlho? To sa mi nechce teraz. Tak, potrebujeme. Ale proste doladiť troška to ovládanie, nech je troška také prívetivejšie. No a ďalšia vec vlastne v tejto hre. Brďa, toto video nebude mať veľa minút. Hoje! Ktorým si vlastne nalajnujeme. Tak. A do toho budeme sadiť. Sadiť semiačiky a blackberry bush. My si tam Clintona Busha. Či, moment. Počkaj, ne. You can only be planted in... Aha, len it's a summer. A ja neviem, čo mám spring. Ja mám spring, máme spring. A ja netuším proste, čo je autumn, summer, autumn. Mohlo by sa to tu troška nejak, neviem. Aha, tu sa dáva farba. Entoto, 4 dní, summer, autumn. Grow in 7 days, all seasons. Napríklad, slnečnicu si teda dáme, nedáme si Clinta Busha. Dáme si slnečnicu, trvá to 4 dní. Aha, keď klikne, musím na to čumeť. Tak, dáme si políčka, ešte jedno, teda ešte jedno, teraz. Tak, a samozrejme, čo potrebuje taká krá, čo som chcel povedať na krá, tu sú schody. A proste fakt je tu dosť veľa tých, dosť veľa, no, je tu dostatok tých blokov, basic red roof, dajú sa tu šikmé stropy robiť, schody, opačné schody, what? Prečo by som, ale to bude na design určite. Je tu toho celkom fajn. Fajn? JC, vážne si povedal fajn? Je tu toho fajn? Také slovné spojenie neexistuje. Ale hej, odteraz som ho vymyslel, odteraz bude. Takže je to tu fajn. Určite chcem campfire. Neviem, a určite ho chcem mať v baráku. Neviem prečo, pretože ten barák tak na to vyzerá, že proste... Tak, máme ohniček. Bliká jak ledky z Číny, ale to je v pohode. Ale ja by som chcel jednu vec, a to je plot. Neviem, čo je toto, ale chcem to. Ty vole. Ty pajs, jak to proste dá. Showel hoe. Ne, ja nechcem hoevovať. Aj to niekde, proste to bachni, hoď to sem. Ne, mne sa to nechce hoevovať. Ja neviem, na čo to je a hoevovanie tvrdí. Prečo nie? Neviem, a prečo teraz neviem zväčšiť to pole toho hoje? Keď som kopal jamu, tak pohode, to ti dáme, môžeš kopať jamy veľké, jak svet, jak celý barák, a bude to úplne na pohodku. Ne, proste hojevovať musím po jednom a začína byť tma, ja potrebujem posteľ. Problém je, úplne jednoduchý problém, že ja absolútne netuším, kde tu je posteľ, takže skúsime bed. Dáme si bed a úprimne netuším, kam ju sem narvem. To bude zaujímavé. A trebujeme toto zbúrať. Ten môj abstraktný výmysel, tak? A teraz by sa to tam podľa mňa mohlo vľopchať. No tak, no to. Áno, a v baráčku mať kvetinky, to je proste pozitívne, žijem s prírodou. Zober to. Tak, super. Máme druhé dvere. jak sa teraz spí... Aha, ja musím používať tieto dvere. A spať. Á, dobrú noc. Čože? Next. Nejak, čo sa deje? Press space to leave. Snažím sa. A nejak to nejdem, podľa mňa musím si prečítať tipy. Ne, to je blbosť. Jo, fakt super.
Troška som sa tu zasekol a mám pocit, že prší. Á, počkať, počkať. Á, ja musím počkať, až sa dospí. A mám pocit, že troška nám prší, ale zahradku nám to odciká a tak. A bude to fajn. Všetko bude ideálne. Len ja by som chcel vedieť, čo bolo tamto. Ale to už nenájdem. Štír! Ja chci štíra! Štír! Štír! Čože, prečo by som ho mal zakopať? Ja chcem proste štíra. Ne tady. Dáme si ho do okna? Nedáme si ho do okna. Tak proste štír nefunguje. Nevadí. Podrieme si, dáme si sem stoličku a proste úplne všetko je dokonalé. Ne, dáme si, neviem čo to je. Fakt by to chcelo, že aby to proste, neviem, jak to mám otáčať. Aha, musím držať ľavé tlačítko a viem s tým hýbať ďalej. Super, takže celkom v pohode, aj to je. Ľavé tlačítko držať a otáčať. Ty vole, tak si to tam nechaj. Ja chcem slnečnicu, ja chcem slnečnicu, môžem ísť spať? Proste praska, teraz sa zatvoria dvere, nezatvoria. Aha, ja tak iba v noci viem spať. Škoda. A proste je to taká pohodová hríčka s fajn grafikou. A ono, inak aj ukážem vám jednu vec. Ja keď si zoberiem... strom? Áno, ide to rýchlejšie, mám zapnutý kreatív. Možno, neviem. A padá! Áno, logika, proste ten strom nebude levitovať. A proste, ale musím zase dojsť, že nestačí k tomu prísť, ale musím na to kliknúť pravým. Áno, mi to zoberie viac menej všetko z okolia. Tie popadané veci. Takisto tu máme nejaké kamene niekde. Čiže zase logicky na to krompáč. Tak. Oh, nejaké frame. Oh, oh. A proste, darmo ja tu chodím, nezoberie to. Musím zvýrazniť pravým a on to vcucne do sebe. Mňa by zaujímalo, či sú tu nejaké dungeony. Mne to skôr pripadá, jak Stardew Valley. Ale v 3Dčku. Jak Stardew Valley, čo sa autorom podarilo proste z nejakého RPG makeru vytvoriť fakt takúto hru. Tak to klobúk dole, na to hru stále žasnem, že wow. A nevyzerá, že by tu niečo takého bolo. Čo tu máme? Jený čop. Neviem, čo to je. Je mi to jedno. A proste svet vyzerá proste taký detskejší Minecraft mi to príde. Neviem, proste, ale tá grafika fakt sa mi... prečo nebývame tady? Jo, odteraz bývam tady. Počkať. Neviem, ak sa volá prúd, ale je tu toto. Myslíte na to, na čo ja? Myslíte... Ne, proste udica tu není, ale môžem... Kosiak tu je... Môžem chytať kvý... motýlkou... Počkaj, to som zobral vodu. Ne, Blue Dragonfly. Takže... Je tu možnosti... ako na odreagovanie, prečo nie, proste chcete vypnúť... ak hráte fakt Minecraft. A nechcete proste si teraz zahrať Minecraft, ale chcete skúsiť niečo iné. Myslím, že táto hra nie je nejak extra drahá, neviem, nepamätám si teraz presne cenu. Ale mali by tu byť aj rôzne biomy, tu vidíte pláž, proste palmy a podobné. Takže, prečo nie? Mne sa tá hra páči a ak sa páči aj vám, určite lajkujte, komentujte, zdieľajte a my sa vidíme klasicky pri ďalšom videu. Dáždík, čus, čus, čus. Čau, čau.